Policajné kopky, kde policajti bijú zadržaných, musia skončiť. Ombudsmanka má podozrenie, že naša polícia vážne porušuje ľudské práva zadržaných ľudí, dokonca hovorí o mučení. V parlamente vystúpila aj so svojou mimoriadnou správou, no poslanci tí ju ani len nevzali na vedomie. Aké ombudsmanka má takéto tvrdenia dôkazy? Prečo k tomu vôbec dochádza? A čo sa deje s človekom, ktorého policajti z akéhokoľvek dôvodu zadržia? Čo sa s tým dá robiť, ak ombudsmanku poslanci nepočúvajú? O tom všetkom sa budeme baviť dnes, tu v štúdiu práve s verejnou ochrankyňou ľudských práv. Janou Dubovcovou, pani ombudsmanka, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. My ďakujeme, že ste prišli. Vašu mimoriadnu správu, s ktorou ste vystúpili v Národnej rade Slovenskej republiky, poslanci ani len nezobrali na vedomie. Čo nepamätám si ešte takúto situáciu, ale prosím, zo 131 prítomných poslancov hlasovalo v podstate za to, aby tá správa bola prijatá na vedomie, nie aby bola schválená alebo odmietnutá. Len 39 našich zákonodarcov, 7 bolo proti, 84 sa zdržalo. Ako komentujete túto zvláštnu situáciu? Tak povedzme tak, že je to už určitý posun k zlepšeniu, lebo podľa zákona o verejnom ochrancovi práv, keď verejný ochranca práv zistí veľmi vážne porušovanie základných práv zo strany štátnych orgánov voči občanovi, alebo keď zistí také porušovanie základných práv, ktoré sa môže týkať veľkého počtu osôb, tak má zo zákona právo podať Národnej rade mimoriadnu správu. To bol tento prípad, lenže nestalo sa to prvýkrát. Ja som už v roku 2013 podávala mimoriadnu správu. Áno, aj sme sa tu spolu o tom rozprávali. A tá mimoriadna správa s veľmi závažnými porušeniami práv, ktoré teraz rieši Európska komisia, tak tá správa sa ani do parlamentu nedostala na prerokovanie na schôdzu. To sa bavíme o tom zásahu polície v rómskej osade. Ale nie len, ale aj o zrámovaní rómskych obydlí, aj o diskriminácii v školskom vzdelávaní detí. Ani vám v tom čase nebolo umožnené? Čiže toto považujete za posun? Čiže toto je už určitý posun, že sa vôbec dostala akože na prerokovanie, prešla cez výbory, prešla do plena Národnej rady. No a viete, je to dosť smiešné, keď poslanci totiž to nemajú hodnotiť správu ani nejakým spôsobom s ňou voči verejnému ochrancovi práv vystupovať alebo žiadať akékoľvek zmeny. Oni ju majú zobrať na vedomie a ďalej potom pokračovať a robiť také príslušné opatrenia, úrady ministerstva, aby príslušné úrady neporušovali práva ľudí. To čiže je, ak treba to aj meniť legislatívu. Áno, ale ex post nie v rámci vašej veci, nejakej správy. Aj iné veci, aj vyvodzovať zodpovednosť za tie orgány, nad ktorými majú kontrolu v Národnej rade. Čiže to je poslanie verejného ochrancu práv, tak toto funguje. No ale u nás zatiaľ sme v tom polkroku, napriek tomu, že zákon hovorí niečo iné, tak Národná rada konečne, aspoň teda to je novum, že ju prerokovala v plene, no a zatiaľ teda prijali takéto uznesenie. Nič to na veci nemení, že tie opatrenia budú spravené, lebo minister vnútra už opakovane verejne vyhlásil a prislúbil, že budú aj kamery, aj policajti budú mať kamery, aj hliadky, aj zásahové jednotky, že opravia aj tie cely tak, aby boli v súlade s tými pravidlami pre dôstojnosť. To je viacero vecí, na ktoré sa vás budem pýtať, ale najprv teda tým, čím ste to ukončila, aby sme najmä teda tí, ktorí nečítali vašu správu alebo nepočuli váš príhovor v Národnej rade Slovenskej republiky, otázku, prečo ste sa vôbec rozhodli s tým pred poslancov, ste práve zodpovedali, na to sa nebudem pýtať, ale spýtam sa, aby ste pre tých, ktorí nemajú dostatok informácií, zhrnuli tie najvážnejšie zistenia v rámci tejto mimoriadnej správy prednesenej pred parlamentom. Táto mimoriadna správa je vlastne ten posledný nástroj verejného ochrancu práv, ktorý môže použiť, lebo je taká postupnosť krokov. Aby verejnosť a zákonodarcu upozornila. Áno, lebo už predtým bolo možné tie niektoré nedostatky, na ktoré som upozorňovala, odstraňovali. Nestalo sa, tak sme sa museli dostať až k mimoriadnej správe, aby Národná rada takto sa dozvedela o tom, že polícia Slovenskej republiky nepostupuje podľa zákona, lebo právo na osobnú slobodu je jedno z najzákladnejších ľudských práv, aj právo na dôstojné zaobchádzanie s človekom. Aj no pri ľuďoch podozrivých spáchaní trestnej činnosti, aby to bolo jasné. Teda. Áno. A preto je v zákone napísané, čo v takomto prípade má polícia robiť a je povedané, že v zákone výslovne, že keď predvedie takúto nejakú osobu z dôvodov, ktoré sú v zákone určené na policajnú stanicu alebo do policajnej budovy, do policajných priestorov, skrátka, tak buď s ňou začne ihneď konať polícia,
a buď ju postupí potom orgánom vyšetrovacím orgánom v trestnom konaní, alebo ju pustí domov. Áno. Hej. No a má tieto kroky robiť i hneď a bezodkladne. Dobre, čiže ja sa spýtam konkrétne, no, v čom je teda problém, ako vyzerajú tie miestnosti? Hovorím ešte, ak takto nekoná, tak vlastne porušuje základné práva tých ľudí. Keď ide o prípad, že polícia si tam človeka chce nechať, tak podľa zákona je povinná dať ho do cely. A podľa zákona tá cela má mať vybavenie také, aby to bolo dôstojné pre človeka. To je tá akoby policia, cela predbežného zadržania, áno, alebo tak sa to volá? Áno. OK. Naša polícia, my sme boli v 23 budovách, kde tieto cely sú. Uh-huh. A okrem tých ciel tam má ešte iné priestory. Ona ich volá, že vyhradené. Vy a tie priestory kopky? To sú kopky, bez svetla, bez vody, bez možnosti privolať si pomoc, zašité, tak v tých budovách, v ústraní. Takže do týchto miestností tých ľudí polícia dá. A to je ani nie, že v rozpore so zákonom, pretože zákon s takouto možnosťou ani nepočíta. Uh-huh. A teraz vlastne týmto sa nielenže porušujú základné práva tých osôb, ale zároveň aj polícia ako orgán štátu nedodržiava zákon, nedodržiava ústavu, ústavné princípy a ona nemôže fungovať v štáte ako štát v štáte. Aby sme to pochopili, pre ktorého neplatí zákon. Rozumiem tomu. Ak by sme to pochopili už úplne všetci, vy hovoríte a používate tak tvrdé slova, voči ktorým sa ohradilo aj niekoľko koaličných poslancov parlamentu, bytie týchto ľudí, ano, s trvalými následkami, ano, dokonca ste použili slovo mučenie, na čo okamžite reagovali dvaja poslanci SNS, a žiadali vás, aby ste nehovorili o Slovensku ako o krajine, v ktorej sa mučí, lebo nám to robí hanbu zahraničí. To znamená, že ja ako novinár sa vás opýtam, na toto skutočne v rámci vášho šetrenia máte dôkazy, že tu polícia bezdôvodne mláti ľudí, dokonca ich mučí? Treba povedať, že je dohovor, ku ktorému pristúpila Slovenská republika o zabránení, mučeniu, neľudskému a ponižujúcemu zaobchádzaniu. Čiže je toto slovo terminus technicus právnicky. Okay. A áno, samozrejme, že verejný ochranca práv musí mať dôkazy o tom, že aj takéto konania sa stanú. Len tu treba povedať, že už samotné zatvorenie do takéhoto priestoru je ponižujúce zaobchádzanie, čo je vylúčené, uh-huh, dohovor to nepripúšťa. A zároveň napĺňa znaky porušenia zákona alebo nerešpektovania zákona o zaobchádzaní s tými ľuďmi. Áno, aj. A v rozpore s ústavou. No. A potom je druhá rovina, že v niektorých prípadoch tí ľudia sú tam aj zbytí. To je ešte vyššia úroveň vlastne. Konkrétne s týmito osobami? Máme viacero takýchto prípadov zadokumentovaných a jeden dokonca z takýchto postihnutých osôb dal súhlas aj na to, aby sme zverejňovali jeho vlastne fotografie a jeho prípad. Takže čo sa mu stalo? Ten aj prebehol. Čo sa mu stalo a v akej veci vôbec bol zadržaný? Máme k dispozícii dve lekárske svedectvá, že keď bol zatvorený do tohto priestoru, tak bol zdravý. A po viac ako 24 hodinách, keď bol prepustený, bol dobitý s takmer trvalými následkami. Mal aj napríklad otrhnutú ladvinu a podobne. Fotografie sú dôkazom toho, že bol dokopaný na celom tele. Okolo prirodzenia, cez stehná, mal zlomené rebra a proste iné vážne zranenia. Vyvodená bola nejaká zodpovednosť za toto? Nebola vyvodená žiadna zodpovednosť. Takéto veci sa jednoducho v Slovenskej republike stávajú. Zodpovednosť vyvodená nie je. A verejný ochranca práv je práve tá inštitúcia, že keď toto zistí, tak je povinná na to upozorňovať a domáhať sa nápravy, čo robím. Pani ombudsmanka, ako? Práve v tej súvislosti, v ktorej hovoríte, a tie vaše zistenia samozrejme sú už dlhodobejšie známe a znejú hrozne. Ako teda reagujete na slova spomínaných poslancov, či už SNS alebo Smeru? Napríklad pani Vaľová tá vám vyčítala, že sa stretáva s inými vecami spoločnosti, že možno práve tí na druhej strane, to teraz ju citujem, ktorých práva sú porušené, vlastne tí, ktorí porušili zákon, policajti a podobne. Neskúma nikto ich práva a často niekedy práve aj policajti a všetci hovoria, že už ani nevedia, ako môžu zasiahnuť, pretože sú stále kritizovaní a ono sa toto opakovalo až po tie protiargumenty voči vašej správe, že staráte sa o tých, čo sú podozriví z kriminálnej činnosti a nie o policajtov, alebo o obete týchto ľudí. Ako na toto argumentujete? Na to argumentujem tým, že úloha verejného ochrancu práv je poukazovať na to, keď štát porušuje základné práva osôb. To znamená, že vždy bude verejný ochranca práv sa zaoberať tým, že či napríklad polícia funguje tak, ako jej zákon ukladá. Uh-huh. Toto je prípad, keď
keď sa to nepreukázalo, ale preukázalo sa, že práve naopak polícia postupuje svojvoľne v týchto prípadoch. Lebo zákon jej presne popisuje, čo má robiť a presne určuje práva a povinnosti policajtov. Stačí, keby si možno aj poslanci niektorí to v právnych predpisoch pozreli a možno keby išli aj na prieskum a stretli sa s tými ľuďmi, voči ktorým tá polícia zasahovala, pretože podľa zákona práve Národná rada má kontrolovať políciu. Uh-huh. Národná rada a vláda. Čiže oni by mohli tiež tieto veci robiť a možno keby to aj vykonávali tak, ako im zákon ukladá, tak by sa dopracovali k takým poznatkom, že by tie opatrenia verejného ochrancu práv boli urýchlene vykonané. To mala byť aj moja otázka, že čo vlastne teraz očakávate po tom, čo tieto vaše zistenia už ste publikovali aj dávnejšie, ale situácia vás donútila ísť až s mimoriadnou správou pred poslancov. Čo teda očakávate v najbližších minútach, sekundách? Ešte by som doplnila, že štát nikdy nesmie fyzicky zasahovať a byť žiadneho človeka, ktorého má v svojej moci. Samozrejme. Bez ohľadu na to, v akom štádiu toho konania trestného alebo inými slovami, ani odsúdený vrah nesmie byť nikdy bitý. Skrátka si odpíka svoj trest. A navyše, alebo ak takýto človek je už zatvorený, je v rukách štátu, čiže nemôže odísť z tej budovy a tak ďalej, čiže vtedy nikdy. A je povinnosť štátu, keď sa zhorší zdravotný stav takémuto človeku, ktorého má štát v svojej moci, tak aby štát z úradnej moci to vyšetril. A ani to sa u nás nedeje. Čo môžeme robiť? No toto by sme mali okamžite zakázať. Mali by sme prikázať iba postup podľa zákona, čiže umiestňovanie do riadnej cely, čo sa zatiaľ nestalo. Čiže mali by sme tu písať nejakí ministri alebo nejakí predstaviteľi by mali písať vlastne listy sami sebe, že dodržiavajme zákon, tak to mám chápať? Tak pozrite sa, to je tak, že oni dobre vedia, aký je zákon, čiže mali by svojich podriadených viesť k tomu, aby zákon dodržiavali a Národná rada by to mala kontrolovať. Ja ale ešte chcem povedať, že v tom verejnom priestore zaznelo, že bol tu výbor pre zabranenie mučeniu v Slovenskej republike, nie len tu, ale aj tu. A vytýkal toto Slovenskej republike a ministerstvo vnútra sa bráni tým, že tento výbor ako keby tie kopky povolil. Nie je to pravda. Uh-huh. On iba reagoval na to, že bolo povedané, že v tých priestoroch, kde sa nenachádzajú celí a je nevyhnutné na krátku dobu, 2 hodiny, povedzme, niekoho umiestniť tak, aby neušiel, tak vtedy by mohol byť aj takýto úkon, že zatvorím vás vo miestnosti a tak ďalej. Čiže nie je pravda. A ja práve asi priviazať na nejaký hák, nejakou šnúrov alebo nejakými útami. A na toto tie miestnosti sú vybavené, že ich môžu tam aj priputávať, čo je úplne zakázané. Už takéhoto zatvoreného človeka ešte vyvesiť na nejaký hák a priputať, to je úplne zakázané. Rozumiem. A chcem povedať, že keďže sa bránia týmto výborom naši, že to odsúhlasil, tak možno ešte existuje jeden krok verejného ochrancu práv. Že proste zabali tú argumentáciu, zabali tie svoje zistenia a pošle to tomu výboru, aby výbor videl a vedel, že Slovenská republika a jej orgány sa bránia jeho vlastnou správou. Chystáte niečo také? No, ak sa tie opatrenia neurobia, tak to ten verejný ochranca práv bude musieť urobiť. Ten výbor je organizáciou čoho? Európskej komisie? Áno, alebo áno. Hej, Európskej. Dobre. No, čas nám už aj pomaly končí, pani ombudsmanka, tak uvidíme, ako sa budú vyvíjať nejaké reakcie, okrem tých, čo už sme počuli, na vašu mimoriadnu správu, ale dovolte aj na záver sa vás tak opýtať, pomaličky vám končí vaše 5-ročné funkčné obdobie verejnou ochrankyňou ľudských práv ste, ak si to dobre pamätám, od marca 2012. Dobre, si pamätáte. Takže marec 2017 bude vašim posledným mesiacom v úrade ombudsmanky. Čiže možno prvá otázka je taká, chystáte sa ešte nejak zhodnotiť celých tých 5 rokov a vystúpiť pred parlamentom a znovu poukázať na tie veci, na ktoré ste poukazovali, či to bolo nedodržiavanie ľudských práv detí v detských domovoch, ktoré ste zistili, že tam boli hladné, neskôr to potvrdil aj prezident republiky, či sú to tieto zistenia ohľadom policajných zákrokov v romských osadách alebo pri ľudí, ktorí sú zadržaní z nejakých dôvodov, z nejakých podozrivých záležitostí, alebo čokoľvek iné, alebo už nie. Práva seniorov ešte sme. Áno, presne tak. No, tak my teraz finišujeme, ešte dokončujeme veci, ktoré máme rozrobené. To znamená, že my sme ešte otvorili ďalšiu tému ochranu životného prostredia. Budeme onedlho dávať správu o
tom, ako štát postupoval pri výstavbe tých malých vodných elektrární vo vzťahu k ochrane životného prostredia. To vidíte bude veľmi tam porušenia zaujímavé ľudských práv na teda chránené životné, na dobré životné prostredie? Základné právo každého človeka je právo, áno, na dobré vidíte životné prostredie, porušenia. Tak preto sa tomu venujeme. Rozumiem. Potom budem dávať ešte pravdepodobne jednu mimoriadnu správu, ktorá sa týka sociálno-právnej ochrany detí. Ak sa nám to podarí do toho začiatku januára vyhodnotiť, lebo máme už rozrobenú dlhší čas. Tak potom by ste s tým prišli. To je etapu, áno. A ešte bude dávať verejný ochranca práv riadnu správu o svojej činnosti za obdobie roka 2016. A súčasťou tejto správy každoročnej je potom vždy aj odpočet tých navrhovaných opatrení a tých, ktoré sa splnili a ktoré sa nesplnili. Čiže v rámci tých nesplnených sa objavia aj všetky tie z minulosti, ktoré neboli splnené. Rád vás ešte potom zavolám, aby sme to takto zhrnuli, takže už len dve posledné otázky na tú jednu, vás poprosím, že áno alebo nie. Pani ombudsmanka, ak dostanete takú ponuku, a teda som počul, že možno od niekoho ste ju už aj dostali, boli by ste pripravená opäť kandidovať v parlamente a byť zvolená Národnou radou na ombudsmanku, verejnú ochrankyňu práv na ďalšie funkčné obdobie? Ja už keď som nastúpila do funkcie, som sa rozhodla, je to taká životná moja filozofia, že stačí jedno funkčné obdobie na to, aby ste ukázali, čo dokážete. No vy ste ukázali, preto sa pýtam. A to je všetko, lebo ďalej už nič nové neprinesiete, čiže aj keď som dostala tú ponuku, tak nebudem kandidovať. Vrátite sa do sudcovského talára? Nemôžem sa vrátiť do sudcovského talára, lebo keď som išla do politiky, tak som sa vzdala sudcovskej funkcie, lebo to sa vylučuje. Čiže to už sa nedá nejak naspäť, hej? Nie. Rozumiem tomu. Tak aké máte plány? No tak mám veľa plánov, žijem. Dobre, môžeme to prebrať, môžeme to prebrať potom aj spolu s otázkou, aký bude váš odkaz pre ďalšieho slovenského verejného ochrancu práv, pretože napriek tomu, že niektorí poslanci ako pán Kráňák by si myslia, že ten váš úrad ani nemusí existovať, tak pravdepodobne on bude existovať, aj keď odídete vy, tak môžeme sa o tom rozprávať teda o nejaké tie 2-3 mesiace. Len malý dovetok, to je Úrad Slovenskej republiky, ústavný orgán nezávislý, nie je to Úrad Dubovcovej. Takže ak Slovenská republika sa rozhodne, že nepotrebuje mať ústavný orgán, tak ho nebude mať. Ak sa rozhodne, že ho potrebuje, tak ho bude mať. Rozhodla sa, že ho potrebuje, takže ho má. Nechcem to komentovať, ale vyzerá to tak, že evidentne takýto úrad a dobrého ombudsmana na Slovensku ešte budeme dlho, dlho potrebovať. Jana Dubovcová, verejná ochrankyňa ľudských práv. Ja ďakujem, že ste boli a príjemný deň.